vajce sa vraj vajcu podobá. No život to je taká náhoda, že práve ja som vajce trochu iné. Ja som vajce dobrodruh, nebaví ma vysedávať nudne. Potrebujem napätie a vzruch. Neznášam, keď nuda mi robí spoločnosť. Svojich lenivých bratov vajec mám už práve dosť. Svet preca čaká na hrdinov. Ja som hrdina celkom pravý. Stačí mi pár odvážnych priateľov. Otvorím vesmírne brány. Nie som síce majster karate, som biele vajce, vajce guľaté. Nečakám, kým riešenie mi spadne z neba, ale riešim veci vlastnou cestou. Tak ako, braček, ležíš, ležíš. Čo? Ležím, ležím. No, a ty? A čo ja tiež ležím. A čo ostatní? Varia si tiež ležia. No, varí. Ja sa z vás zblázním. Čo? To je, hádam, zlý sen. No. Naozaj nemáte nejakú inú tému? Nie. Viete len ležať a rozprávať sa o tom? Čo by si chcel? Veď sme vajce. Aj ty si len vajce. Iba, že my ležíme na slame, tak. A ty si sa zagúľalo na noviny, ktoré tu gazdov syn nechal. Zavidíte, čo? Čo by? Že som sa z nich všeličo dozvedel. Poznám túto. Čo? Strana 4. Aha, more, bojové lode. Nevydali. A túto, pozrite. Naozajstný Indián. Indián. Keby som to tak mohlo vidieť na vlastné oči. To by bolo. Čo by bolo? Na najvýš by ťa niekto prišliapol. A možno nie. Nikto by ma neprišliapol a zažilo by som kopec dobrodružstiev. Že dobrodružstiev. A čo také dobrodružné už len ty môžeš zažiť. Vyleží dieru do sveta. Alebo sa nechá uvariť na tvrdo, aby bol z neho tvrdý chlap. Alebo záprdok. Čo vám drák bude a nie dobrodruh. Tak. Len sa smejte a vylihujte si. Ja idem do sveta. A choď. Trebárs aj... na vandrovku. A čo sa tam varí do toho sveta? Odkotúľaš? Ako chceš ísť bez nôh? Čo tam potom, či sa gúľaš, či kráčaš? Hlavne, že niečo zažiješ. Ale veď ti prvý kamienok na ceste rozbije škrupinu. O moju škrupinu sa len nebojte. Nie je všetko sila a veľkosť. Rozumu mám dosť. Poradím si. Vajce sa vraj vajcu podobá. No život to je taká náhoda, že práve ja som vajce trochu iné. Ja som vajce dobrodruh. Nebaví ma vysedávať nudne. Potrebujem napätie a vzruch. Neznášam, keď nuda mi robí spoločnosť. Svojich lenivých bratov vajec mám už práve dosť. Svet preca čaká na hrdinov. Ja som hrdina celkom pravý. Stačí mi pár odvážnych priateľov. Otvorím vesmírne brány. Nie som síce majster karate, som biele vajce, vajce guľaté. Viem pohnúť hlavou, keď je treba, a to je často viac než rana pesťou. Nečakám, kým riešenie mi spadne z neba, ale riešim veci vlastnou cestou. A šúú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 ú
oddychnem. Čelom vchod! A vľavo vprak! Teda vpred. A vpravo tiež. Aj, zase som to pozabúdal. Tak odznovu. A to je čo? Pochodom vchod! Hej, nožníkár! Hej, ty v tom pancieri! Dobrý deň. Aj tebe, vajce. Kam si sa vybralo?
do sveta. Dosiaľ som iba vylihovalo a čakalo, kým zo mňa urobia v najlepšom prípade kraslicu. Pomyslelo som si, takto veru nič nespoznám, tak som sa vybralo na vandrovku. Ale ty si kto? Celý čas som ležalo na slame, teda trochu aj na novinách. Ale ani tam som takého bojovníka nevidelo. Veru. Celý v pancieri, ruky ako lopaty a vyzbrojené obrovskými nožnicami. Nož teda... Chodím dozadu, no mám odvahu. Nechýba mi výzbroj strašná. Nevadí mi cesta prašná. Pancier chrání ma odpredu i odzadu. V prvých radoch vždy je rak a bojuje ako drak. Je to tak, veru tak. Rak. A v prvých radoch... V mojich prvých radoch by si nechcel byť? Vieš, priateľ Rak, za tebou by sa mi ľahšie gúľalo. Nešiel by si so mnou na vandrovku? Na vandrovku? No, všelikoho stretneme, všeličo zažijeme. Aha, a možno si aj zabojujeme a veru, že idem. Aha. Pozri, pozri na to jazero. Čo to tam pláva? Tak. Asi nejaký bojový krížnik. Ale aký krížnik? Veď to je kačka. Kačka? A čo je to? Počuj, na akom dvore si sa to vyliahlo? Ahoj, kačka. Ráčik, rák. Tak. Tuto vajcu sa páči, ako sa po rybníku preháňaš. Veru... Po vode som ešte nikoho nevidelo chodiť. Tak, chodiť. Tak. No to je teda podarené. Tak. Kačka. Príšerne ukecaná. Tak. Som guľometná rapotačka. V rybníkoch obávaná. Tak. Voda, to je môj živel. Preplávať oceán viem. Level. A preto zápasiť so životom chcem. Tak. Iha, taká kamarátka by sa zišla. Nechceš ísť s nami? S vami? A kam? A prečo? Tak. No, na vandrovku. Do sveta. Všeličo zažiť a možno, že aj bojovať. Tak, už nedbám. Dobre. Tuto už aj tak všetko poznám a všetci poznajú mňa. Ale... Tak, ináč, keby ste nevedeli, aj moji predkovia boli slávni cestovatelia. Tak, stará mama mi rozprávala, že ešte pred pár rokmi sa pravidelne naša rodina vyberala do tých najdivokejších končín sveta. Tak, lebo ja som slávna kačka rapotečka, vieš, skáčim sa tak dobre porozprávať. Čo sa stalo? Nepočujem kačku. Stratila hlas? Ale... Alebo... Čo keď sa stratila celá? Vajce, o tu sa predsa vôbec nemusíš báť. Tá sa vykecá zo všetkého. Iba no. Si odskočila zaplávať do potoka. Udri. Ja, pomoc! Utekajme! Divoký Indián! Oskalpuje nás! Udri, ten sa tuším zbláznil. Čo to reve? A kam letel? Veď sa rozbije. Zdravím ťa, kamarát. Kamarát, prepáč mu to. Vajce je slušný chlap, len asi ešte nikdy nevidelo moriaka. Vieš, ten tvoj hrvoľ a lalok na zobáku ho riadne vyľakali. Vajce, no tak neboj sa, to je moriak. No vylez! Moriak? To bude ako námorník. Vy máte niečo s morom? Udri, že more, ja som moriak. Udri, každý vždy sa zľakne. Ja sa moriak celej kráse napne. Červený hrbol na nose a lalok ako hrom. Aj divoké psisko vylezie radšej na strom. Udri, nie sú so mnou špásy. Ja ťobnem, tam nerastú vlasy. A jeden úder môjho krídla je horší ako v hrbte vidla.
hudri, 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 hudri. Fúha. Jo, teba by som v tmavej uličke nechcelo stretnúť. Ale zase s tebou by som sa na našej vandrovke ničoho nebálo. Nechceš sa pridať? Ideme do sveta. To neznie zle, hudri, hudri, ale všetci sme takí, pomenší. Myslím si, že by sa nám na tej ceste do sveta zišiel nejaký chlapina, hudri, hudri, ktorý by si aj so stromom poradil, keby cestu hatal, prekážky odstraňoval. Tak, čo to počujem? Koho to treba? Mám presne tak, takého známeho. No poďte sa pozrieť, Čo, vymýšľala som? Klamala? Pozrite, veľký je tak, ako pohorie a sily má za troch. Minule som videla, ako sám utiahol celkom veľký voz naložený drevom. Márnosť, tak... to je riadny svalovec. A tie obrovské topánky na nohách. Kopytá, vajce, to sú predsa kopytá. No dobre, kopytá. Myslíte, že by išiel s nami takými malými? Tak sa opýtaj. Za opýtanie nič nedáš, ako hovorila moja stará mama. Tak. Ja? Ja? Prečo ja? Ty ho poznáš. Len to skús. Dobrý deň. Ja som vajce. A vy ste... toto... Ja som kôň, ak dovolíte. Rýchlosť je môj koníček. Pokiaľ vy sa otočíte, ja predsválam celý svet. Kopytá sa zeme netknú, keď sválam cez lúčiny. Hrivu mám jak zlato lesklú, kopytá z ťa zlúčiny. Som šľachta medzi zvieratami, týkám si aj z cisárny. Keď graciózne poklusávam pred kráľovskými kočiarmi. No, kačka vravela, že teraz skôr vozíš drevo. To je moje hobby. Koníček, tak povediac. Navyše, je to vhodný tréning, aby mi neochabli svaly. A moje hobby bolo štúdium novín na slame v Kurníku. No rozhodlo som sa rozšíriť si ho o vandrovanie. To je vzrušujúce, počuli ste? Že hobby... Tak, ak sa k nám pridáte, tak neoľutujete. Myslím, že na vandrovke by ste si svali precvičili jedna radosť. Tak... Myslím, že takéto ponuke nemôže odolať. To je návrh hodný uváženia. Pravdu povediac, ma to vláčenie dreva trochu nudí. Ale čo človek neurobí pre svoju postavu? Mám ale jeden návrh. Nepouvažujeme ešte o jednom silákovi? Túľa, nedávno sa mi istý vôľ sťažoval, že je viac bitý ako sýty a uvažuje o zmene pôsobiska. Preboha! Snáď si nemyslíte, že hentá ozruta má ísť s nami. Veď ma prišliapne. A tie strašné kly. Dovolím si upozorniť, že to nie sú kly, ale rohy. A je to skutočne skvelá zbraň. No, čo by som neurobilo pre bezpečnosť priateľov. Skúsim ho osloviť. Dobrý deň. Dobrý deň. Tu som. Haló. Buď mi z tej trávy už celkom šíbe, lebo počujem nejaký hlas. Nešíbe. Hú. Tu som. Fakt. Vajce. No. Čau. A čo ty tu pre Boha robíš? Ja som na vandrovke. Ale čo ty porábaš? Vol to nie sú iba voloviny. Celkom vážne si prečítam aj noviny. Ten však pravdu isto hovorí. Kto
tvrdí, že silu mám za dva traktory. Aj vlk si rozmyslí, ťahať sa so mnou za roj. I medveď, keď mu dupnem na nohy. Nie som síce rýchly ako závodník, no keď sa rozbehnem, nezastaví ma už nik. Ty sa fakt nebojíš ani medveďa? To teda nie. Len si chyť moje rohy, ja. S takou zbraňou sa ma každý bojí. No, veď preto som ťa aj oslovilo. S tebou do sveta by bolo bezpečnejšie. Ty, poď s nami. S kým? Poď a uvidíš. Zahraničia, tak tá toho narozprávala. Zobák, udri, to sa nedá vydržať. Stále melieš. Tak, no prosím, ja môžem byť aj ticho, keď ti to tak vadí, milý moriak. Ale som zvedavá, ako by ti padlo, keby niekto tebe povedal drž zobák. To by som fakt tak chcela vedieť. Udri, tak, udri, keby udri, ti niekto povedal, že... Ticho, stojte. Počuli ste ten príšerný rev? Ani sa nepohnite. Idem sa pozrieť, čo to je. Aký lev? Počuli ste niečo? Tak vajce, tak stoj. Veď to bol kohút, vajce, počkaj. Za kríkom? Nik. Pod stromom? Nik. Aha, tamto je akýsi parádny vták. Prosím ťa, práve som počulo strašný rev. Nevieš, čo to bolo? Nie, rev som nepočul. No, a toto čo bolo? Moje kohutie kikiríkanie. Keď ani toto nepoznáš, malo si ostať v kurníku a čakať, kým sa z teba vyliahne kuriatko. Bolo by si múdrejšie. No, zunovalo sa mi len tak ležať. Tak som sa rozhodlo, že sa vyberiem na vandrovku. Klobúk dole, obdivujem tvoju odvahu. A to len tak samo si sa vybralo? Tak, najprv samo. Ale už som si kamarátov našlo. Pozri, aký. Tak. No, veru, 6 dobrých vandrovníkov. Už len 7 chýba. No, keby si vedel aj niečo iné, okrem toho... mohol by si ísť s nami. Ja viem presne, kedy slnko vychádza. Viem aj, kam ty odchádza. Ja strážim deň a odprevádzam noc. Mám nad spánkom všetkých moc. Vidím vždy o krok dopredu. Ukážem cestu každému z prievodu. Viem, kedy nepriateľ sa blíži. Vždy prvý vstávam v spoločnej chyži. Taký nám ešte chýbal. Priatelia, teraz sme tá správna partia a môžeme vandrovať. Za dobrodružstvom do sveta sme sa vybrali. Cez lesy, cez rieky i cez najstrmšie skaly. Nás nezastaví len tak niečo odrazu. Je nás 7 priateľov a spolu máme odvahu. U nás sila i rozum sa snúbia a fanfári ústrety už trúbia. To sme my! Vajce, rodený dobrodruh! A vôľ, čo utiahne každý pluh. Tu zase kvoň svojou rýchlosťou s námi. Kačka, čo má povesť z hovorčivej dámy? Tak. A tu všetkým dobre známy však áno. Kohút, ktorý budí slnko už ráno. Na záver bojovníci hroznejší než drak. Na mosúrený moviak a nožíkára rak. Udri.
prosím ťa, rák, nemohol by si ísť normálne? Ja idem normálne. Čo to trepeš, veď ideš dozadu. O nie, ja idem dobre. Ty ideš dozadu. Tak to teda nie. Ja idem dopredu a ty dozadu. Chcem ťa poprosiť, aby si sa otočil. Mňa to mýli. Myslíš, aby som išiel pospiatky? Nie. Aby si išiel ako všetci. Dopredu. Veď tak aj idem. Ty ideš dozadu. Tak, ja už nevládzem ani dopredu, ani dozadu. Tak sa prosím, nevadte, lebo mňa to len znervozňuje. A moja stará mama hovorila, že keď... Mňa zase znervozňuje, hudri, hudri, keď znovu začínaš o svojej starej mame. Už o nej vieme všetko na spameť všetci. Vidím, že vám chýba pokoj pravého anglického gentlemana. Čo? To má byť urážka. Nož, milý Wall, pokúsim sa prejsť tvoju prostorekosť mlčaním. Zase ma uráža. Ja nie som z prostoreky. Nie. Ale si unavený, ako my všetci. Unavený. Mali by sme sa poobzerať, kde sa na noc uložiť. Tak, kde smedu hasiť. A najesť sa. Je mi ľúto, vážený, ale nikde žiadna stajňa. Žiadna maštaľ. Žiaden chlievik. Ani potok. Kde sa tu chceš uložiť? Kohút, vyleď na strom a pozri sa, či niečo neuvidíš. Vidím svetlo! Kde? Priamo pred nami! Vyzerá to ako nejaká chalupa! Poďme teda tam! Unaveným pocestným isto pomôžu. A sme tu. Chalupa ako z rozprávky. Svetlo svieti, z komína sa dymí. To nevyzerá zle. Zaklopeme na dvere. Snáď nás prichýlia. Tak zaklop, vajce. Ja? Kôň má lepšiu ranu. Mne ešte škrupinka pukne. No, konečne, banda všivava. Už som si myslel, že vás chytili, ne? No, ved už ide, ne, len sa ne po toto. Tak vám už večera vychladla. A vy ste kto? Čo tu chcete? Čo sem zobáky pcháte? Súkromný pozemek, vážený, ne? Ale kamarát... To komu hovoríš? Moji kamaráti ešte len prídu, jasné? A keď tu ešte budete chvíľu obchendovať, tak z vás bude len peri a chlupy lítať, jasné? Veď my sme si chceli u vás len trochu odpočinúť. Tak najísť sa a napiť, lebo my sme už dlho na cestách, viete? A aj moja stará mama hovorila, že ho hosť do domu, tak... No, ne sa dá, čo stane, ne? Že najesť? A po papuli, niš? Podina, poďte. Od takých sa predsa nenecháme urážať. No, moment. A čo vidíme? Veď tu máme ďalší chod na večeru. Ne, vajco. Počuješ? Okamžite ma pustí. Bude voľské oko, ne? Necháš ho? Zachcelo sa ti voľský oči. Okoštuj voľské roji. Duma! Jej! Daj ma dole! Počkaj, keď príde moja banda, všetky vám kosti dolámeme! To nie sú práve anglické spôsoby. Prihrajte mi ho, milý Wall. My, gentlemani, riešime spory zadným hákom. Nechajte to na mňa. Zvládnem to aj sám. No čo to robíš? Kam ma neseš? Už aj ma daj dolu na zem! No
dole, počkaj, keď prídu ostatní! Skožeta zvlečem, rojdy okrútim okolo hlavy! Salámy z vás narobíme, klobáci! Vyhudíme! Tak to by sme mali, udri, udri. Uvola je v dobrých rukách. Vlastne na dobrých rohoch. My sa pozrieme dnu. Veď tu je prestreté tak ako na kráľovskú hostinu. No tak, kráľovské hostiny vyzerajú trošku ináč. Ale zase jedla je tu skutočne dosť. Tak sa pustíme do toho, lebo mne sa už klepetá od hladu zatvárajú. Moment, priatelia. Nepatrí sa bez priateľa vola začať. Áno, pripájam sa. To je reč hodná gentleman. Tak, to je úžasné. Aké je to vajce len múdre. Tak... Ale zatiaľ si chalupu dobre obzrime. Ak sa vrátia tie jeho kamoši, iste nebudú lepší ako on. Budeme musieť pouvažovať, ako sa obrániť. Veru, vajce má pravdu. Celou cestou, čo som toho lumpa na rohoch do jamy niesol, musel som počúvať, čo jeho chlapci s nami všetko porobia, keď sa vrátia. Tak. Poďme radšej preč, tak. Žiadne také. Ja si chcem konečne zabojovať. Neboj sa, kačka. Takí zbojníci sa ešte nenarodili, ktorých by sme sa my museli báť. Keď prídu, pekne ich privítame. Tak, dobre. Takže, Kohút, ty budeš naša predsunutá stráž. Pekne vyleť na strechu a keď budú prichádzať, daj vedieť. Však vieš ako. No vidíš, vajce, aj moje sa zíde. V chalupe zhasneme. Iste im to bude podozrivé a budú sa chcieť pozrieť, čo sa deje. Ja budem čakať v popole. Popole? Keď bude chcieť zbojník zapáliť oheň a posvietiť si, chrstne mu za hrst popola do očí. A vtedy si na rade ty, rak. No, konečne. Skrieš sa sem do vedra. Zbojník si bude chcieť oči vypláchnuť. Sekni mu po prstom. Ty, moriak, sa postav k oknu, ak bude chcieť volať kamošov na pomoc. A s kačkou ho zažente k dverám. Udri, len buď taká láskavá, kačka, udri, nezačni im vykladať o tvojej starej mame, lebo máme po chlebe. Tu pri dverách ho počkáte vy. Kôň. Pomôžte mu láskavo cez prach, aby sa nebodaj nepodpol. Urobím, čo bude v mojich silách. Myslím, že na ten výkop do smrti nezabudne. A v predizbe už budeš ty, milý vôl. A vyšmaríš ho von. Myslím, že to už máš dobre natrénované. Dúb a nevypiskuj. Niekto nás začuje, a čo? No čo? Ťažké je to. A kto by nás začul v lese, tak to v noci. No kto? Čo sme varí jediní zbojníci na svete? No kolegovia predsa. Konkurencia. To je... Na nás nemá nikto. Keď je tvoj život milý, nechoď z domu v temnej chvíli, vtedy náš čas prichádza. Keď noc tmavá nadchádza, pre zlodeja pravý čas ukradnúť, zbiť, oklamať zas. Zákony sú na nás krátke, poznáme chodníčky vratké. Keď sa korist potom ráta, tebe jeden, mne dva, nepoznáme kamaráta. Rovným dielom videliť všetko len mne, tebe nič. Ha, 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 ha,
Či som sa zlakol. Počuj. No. Ale niečo tu nesedí. Čo? Všade tma. V chalupe ticho. No čo? Možno strážca zaspal. A možno... sa vypáril aj s našimi vecami. Ďaleko by nezašiel. Našli by sme ho aj pod zemou. Jaj. Ale ty radšej počkaj tu. Ani sa nehni. Nehni som povedal. Pozriem sa na to. Ja. Tma ako v rohu. No čo, posvietím si. Nevidím, nič nevidím. Čo to bolo? Moje oči. Moje prsty. To bolí. Utekajme, zachrán sa, kto môžeš. Stoj! Bratček, utekaj! Čo sa stalo, vrav? Čo sa stalo? Čo? Ty sa pýtaš, čo sa stalo? No. Hrôza. Tam sa nám horda divochov nasťahovala. Horda divochov? No tak si predstav. Chcem si posvietiť. Ale v peci bol puškár s brokovnicou. Keby som sa nesklonil, tak mi hlavu odstrelí. No, plné oči pušného prachu som ti mal. Tak idem k vode, že si ich vypláchnem. Keď tam jeden skoro prsty odsekol. Už len nejak roztvorím tie oči, že ťa cez okno zavolám a predo mnou. Predo mnou hrôza strašná. Chlap jak hora. Vlas jak nejaký divoch pomaľovaný a našušorený až strach. S obrovskou náušnicou na nose. Náušnicou? A reval len tak, že udriu. No, a spopod stola nejaká hysterická ženská. Pritakávala. Tak. Len som sa ti k udverám. Tam nejako prepchal. A tam mi nejaký karatista nasadil taký kopanec. Karatista? Že som preletel cez vytvor. Kde už čakal chlap s vidlami a vyžmaril ma von. Joj, braček, utekajme radšej. Poďme. No a ešte sa rozbehnú za nami a je po nás. Veru. Veď čo, ľub máme. A chalupu im radšej necháme, len utekajme. Aj tú večeru nech si nechajú. Nech si nechajú. Utekajme. Utekali, až sa za nimi prášia. Tí sa už nevrátia. Udri, ale sme im dali. Teda to bol boj, ako sa patrí. Veru, Vajce, dobrý plán si mal. Ty budeš náš veliteľ. Súhlasím s návrhom. Vajce je skutočne skvelý generál. Hotový Napoleon. Napo, kde Napoli? No dobre to vymyslelo. Ďakujem za uznanie. Ale ja jediný som pri tom nebol. Akože? Každý z nás sa zaslúžil o víťazstvo. Tak. Čičky, milý kohút. Veď bez takých priateľov, ako ste vy, by som bolo len malé vajce, ktoré môže každý prišliapnúť. A teraz si pokojne ľahneme, lebo zajtra nás čakajú ďalšie dobrodružstva. Neznášam, keď nuda mi robí spoločnosť polihovania. Mal som už dosť. Svet preca čaká na hrdinou. A ja som hrdina celkom pravý. Našiel som pár odvážnych priateľov. Otvoríme vesmírne brány. Za dobrodružstvom všimi svet sme sa vybrali. Cez lesy, rieky, cez najstrmšie skaly. Nás nezastaví len tak niečo odrazu. Je nás sedem priateľov a spolu máme odvahu. Nás sila i rozum sa slúbia. Fantáriám v ústrety už trú.